Okuma Longbow XT. Je to novší model od klasického Longbowu. Takto vyzerá nové XT-čko. A takto vyzerá klasika. Máme aj klasiky momentálne vo zvolenie pre vás, aj XT-čka. Robí sa v troch veľkostiach. Najväčšie telo je Longbow 665. Stredné telo je 55, je to cca nejaká 60 vlastne veľkosť. A potom je tam malý, použiteľný veľmi dobre na feeder, Longbow XT 630. Má 6 ložísk, ten najmenší má 5 ku 1 prevodový pomer, tieto väčšie majú 4,5 ku 1 prevodový pomer. Na tento najväčší sa vám 35-ky zmestí 390 metrov. Na ten stredný 30-ky píšu 380 metrov, čiže pomerne veľa. No a na maličky sa vám zmestí 20-ky 240 metrov. Majú veľmi dobrý chod, rýchlo sklapnú kľučku, bajtranerík. Na okymy nie sú žiadne reklamácie. Buď sa vám páči tieto modely, novšie alebo staršie, Okuma je jedna z najlepších možností v tej cenovej kategórii, aká je na trhu. Osobne najlepšie prísi to osobne vyskúšať chytiť do ruky. Sme tu pre vás už 26 rokov, príďte nás pozrieť do zvolena. Spravíme vám špeciálnu ponuku, ukážeme vám rôzne modely, pomôžeme vám s vašim výberom. Sme tu pre vás. Tešíme sa na vašu návštevu. Ahojte.